24. júna sa areál štadióna TE Iskra v Holíči stal dejiskom veľkého športového súťaženia. Základná škola na Bernolákovej tu usporiadala otvárací ročník olympiády detí prvého stupňa. Ako zaznelo v úvodnom príhovore riaditeľky Renáty Studeničovej, toto podujatie je úzko spojené s myšlienkou olympionizmu a zbližiacimi sa letnými olympijskými hrami v brazilskom Rio de Janeiro. V tomto duchu sa niesla aj otváracia časť programu, ktorý začal príchodom olympijskej štafety s olympijskou vlajkou, jej vyvesením a zapálením olympijského ohňa. Samotnému súťaženiu predchádzal tiež slávnostný sľub zúčastnených športovcov. Budeme čestne, vytrvalo a statočne súťažiť v duchu fair play, rešpektovať a dodržiavať pravidlá pre slávu športu a čest našich družstiev. Tak sľubujem. Celé dopoludne ovládol areál štadióna pohyb a šport. Hlavnými aktérmi boli vybraní žiaci prvého stupňa usporiadateľskej školy. Svoju zdatnosť i fyzickú výkonnosť predvedli v 5 športových disciplínach. Rozdelení do vekových kategórií, zvlášť chlapci a dievčatá, súťažili v behu na 50 metrov a 200 metrov, v skoku z miesta, v hode plnou loptou a v štafetovom behu. A už dobiehajú do cieľa prvý traja výťazí. Výkony a dosiahnuté výsledky niektorých boli i napriek horúcemu počasiu pozoruhodné. V takmer každej kategórii excelovalo zo pár nádejných atletických talentov. Svoju snahu a úsilie premenili na skvelé výkony. Tí najlepší v jednotlivých disciplínach a kategóriách si prišli pre zaslúžené ocenenia na stupienky víťazov, niektorí dokonca aj 2 či 3 krát. Olympiáda detí sa na základnej škole Bernolákova zrejme stane jej novou tradíciou. Škola chce túto oslavu športu organizovať každoročne.